čo nám dáš? Tak na dnes som si pripravila také nové piesne, tak verím, že sa vám budú páčiť. Započúvaj sa. Ja ťa už počúval od samého začiatku, od prvého nultého ročníka. Čiže, klasička Ludvíka. Thank you.
tak vrala som, že zahrám niečo nové, ale keďže som tu prišla, tak už sa mi fanúšikovia pýtali, že a čo zahráš, zahraj niečo, čo aj my poznáme, tak už som mala nejaké také tipy, tak určite zahrám aj také, čo vy poznáte, tak myslím si, že pesnička Šuhaj z Vystřína, môžete si sa to zaspievať. Môže byť aj to.